Kreatívne tlačiarenské štúdio v Dunajskej Strede otvorilo najmodernejšie laserové centrum na Slovensku, aby ho ponúklo do služieb širokej verejnosti a tým, ktorí nemajú strach pustiť sa do nevšedných vecí. Naše špičkové rýchle galvo-laserové zariadenia si poradia s rezaním a gravírovaním všetkých organických látok. Rezanie a gravírovanie papiera umožňuje tvorbu jedinečných vizitiek, svadobných oznámení, vianočných a novoročných pozdravov či pozvánok. Je vhodný aj na zdobenie titulok kníh. Laserovým obrábaním kože a koženky sa vytvára priestor na dekorovanie umeleckých a remeselnických výrobkov, odevov a ich doplnkov. Na realizáciu nekaždodenných nápadov módnych návrhárov a interiérových dizajnérov vytvára alternatívne riešenie laserový výsek a gravírovanie textílií. Vďaka tejto technológii dokážeme dosiahnuť doteraz nevídanú precíznosť aj pri gravírovaní dreva a rezaní súčiastok akýchkoľvek modelov. Výsekom a povrchovou úpravou plexiskla a iných plastov sa ponúka možnosť na tvorbu originálnych reklamných a firemných tabúľ, ale aj produktov bežného použitia. Toto všetko samozrejme s dizajnovým a grafickým návrhom, a to už od jedného kusa. U nás sa nápady menia na skutočnosť. Kanovič Media.